O deti do krásy prichádzame dneska k vám spoločne s firmou Parta z Detvy, aby sme vám predstavili kroj z čiernych chlačanov Zlatých Moraviec. Tento kroj je pomerne jednoduchý, čierno-bielý, ale čo je na ňom špeciálne, že je z pravej vlnenej látky z kašmíru. Tak sa preto aj nazýva sukňa kašmírka, ktorá je naozaj z kašmíru a je zdobená vždy motívom ruží. Na bielých rukávoch vidíme červenú stužku, čo je v obidvoch prípadoch vidieť. Lajblík je rovnako čiernej farby s motívom ruží. Asi špeciálna je výzdoba čepca, ktorý je z korálok a perličiek, ktoré sú sklenené a sú fúkané. Boli vyrobené v Jablonci, v Českej republike teraz, a táto bižutéria bola na Slovensko dovážaná a mnohé kroje sa doplňali takýmito rôznymi fúkanými perličkami a korálkami. Čo sa týka mužského kroja, je úplne jednoduchý. Pozostáva z čiernych rajtiek, čierneho lajblíku, bielej košele a čierneho klobúka.